Už som avizoval, že o chvíľočku sa objaví teda u nás v rádiu štúdiu Harvey, ktorý sa venoval deťom svojim, mal tam niekoľko, ktoré prvýkrát videl, tak sa s nimi pozdravil, vraj celkom mu padli do oka, hlavne dvojmesačný Miško bol taký veľmi milý a príjemný a vraj blabotal niečo ako Havi, že boli v šoku, že miesto tato mama povedala Havi, tak to ma celkom nevedeli, že či je to Havo alebo Havi ako Harvey, to nevieme, ale na 2 mesiace ja si myslím super. Takže o tomto všetko porozpráva, jak sa pankáči chovajú k deťom. You know, every now and then, I think you might like to hear something from us. Nice, easy. There's just one thing. You see, we never, ever do nothing. Nice, easy. We always do it nice and rough. But we're going to take the beginning of this song and do it easy. But then we're going to do the finish rough. It's the way we do Proud Mary. And we're rolling, ooh, rolling, ooh, rolling on the river. Listen to the story. Left a good job down in the city, working for the man every night and day. And I never lost 1 minute of sleep, and I was worried about the way that things might have been. You know that big wheel keep on turning, Proud Mary keep on burning, and we're rolling, rolling, yeah, rolling on the river, the river. Cleaned a lot of plates in Memphis, I pumped a lot of chains down in New Orleans, but I never saw the good side of the city until
Ja učím sa na Instači sa učím a napísal som text, hej, a Harvey 79 už o chvíľu v rádiu aj o Malomíškovi, ale mám to cez hlavu. Neverte mu. Neverte mu, ale prečo to mám cez hlavu? To sa dá ešte upraviť, ja ti to potom ukážem. No a teraz ako to ľudia nevedia, ľudia nevedia. Tieto staré generácie a tie nové technológie. Áno, veď mi hovoria prastarí, veď to mám aj jingly, hej, malá Hana robí zo mňa starého človeka, čo v podstate... Ale nie žartujem, však my sme mladí chalani predsa. No, ty si mladý plný síl a energie. Ale, vieš čo, hovoríš o niekom inom, ako som ja momentálne. Víš, jak sa mi už neste? Počkaj, ja som jak Višňovský. Nevidieť na tebe. Počkaj, vážne, Ľubo Višňovský, hokejista, ja s ním raz bol na nejakej akcii, keď skončil. Áno. A hovorí mi, Mišo, ja už... A však si nemusíš skončiť, nie? Však furt áno, ja mne... že fakt nevymýšľal si, že pol hodinu stáva. Fakt? Pol hodinu, kým sa dostane z postele na zem a rozhýbe sa. Tak ale ono to podľa mňa súvisí aj s tým, že športovec a to telo je unavené. Však áno, však je rozbitý, no, všetko kolená, vieš, všetko tie väzy a všetky... To ja som v tejto fáze našťastie ešte není, musím zaklopať. No, ty naopak, ty tak vyskočíš sa vycikať rýchlo o 3 ráno. Neprezrádzaj. No dobre, počkaj, ideme sa baviť naozaj o malom myškovi a o mnohých malých myškoch, ktoré boli, nie? Pankači deťom. Čo to je za akcia? To je len, akože to je v názve, v tom zmysle, že sa vlastne zbierajú peniaze na niečo, alebo skutočne to je pre deti? Áno, Pankači deťom je benefičný festival, ktorý robia chalani, myslím, že už 10. alebo 11. rok a za ten čas prešiel takým progresom a posunul sa do takej roviny, že je to podľa môjho názoru punkový festival európskej kvality, takže fakt, že majú nadúpaný line-up, ľudia sú zvyknutí chodiť na túto akciu. Tak som videl UK Subs, však to je hvízda. Hej, tam boli, a to bolo vlastne, čo sa týka UK Subs, čo je legendárna punková kapela hrajúca od 74. roku, tak toto bolo ich posledné turné. Bohužiaľ musím povedať, v mojom prípade už som bol na svete. Bohužiaľ, dokonca už som sa pomaličky aj do školy pripravoval. Počuj, mne sa zase deje to, spevák z tej kapely, ktorý za pár rokov oslaví 80-ku, sa volá Charlie Harper a ľudia ma dosť často porovnávajú s ním, lebo tiež má také nastrapatené blond vlasy, len ten vekový rozdiel tých 4 dekád, to má trošku tak ako... Ty sa hrozne podľaš na Harpera. To teraz si robíš zo mňa akože prdel, alebo čo? Harper. A ma označujú na fotkách s ním a tak. To je známe meno, to je seriálové meno. Áno, ale to je zhoda náhod. Tento Charlie, to nie je ten Charlie z toho seriálu. Nie je to ten supička, hej? No 2,5 chlapa. Áno. No dobre, zahráme si slovenskú vec. The Newies. Ty neboli ale na Pankáči deťom. The Newies neboli, ale The Newies budú hostia v septembrovej časti v Harveyho kavárni. A preto si to zahráme. Tak si ju vypočujte, toto je taká... Ja som si začal púšťať taká nie punková záležitosť, to je taký rock'n'rollik, punk rock'n'rollik. Také ako normálne, že by som ani to nedefinoval, že vyslovene, že punk, ale nemám slov, je song, ktorému video urobil Braňo Vartovník, ktorý bol nedávno u teba. Áno, ako host v kaviarni. A toto je teda The Newies, ktorí budú onedlho hostia v Harveyho kavárni a ja hrám teda Nemám slov, tak sa volá ten song, ktorý práve v tejto chvíli hrá podo mnou. Zopár ťažkých nocí má za sebou
dobre, toľko teda The Newies a nemám slov. Ja netvrdím, že my nemáme slov, však to by bolo trapné, keď sme my nemali dvaja slov. Hlavne ty. Však ty si známy bombardér. Ty si známy slovný bombardér. No dobre, vrátime sa späť k pankačom deťom, alebo chceš povedať niečo o The Newies? Môžeme to trošku aj spojiť. Ja tam mám také jemné premostenie. Čo sa týka pankači deťom, tak my sme tam boli s našim kavárenským tímom ako hostia. Mali sme tam diskusiu s Braňom Vartovníkom, ktorý bude aj... Ktorý im robí klipy, okrem iného, a bude našim hosťom v zajtrajšej epizóde Kávárne a Branči má takú novinku, že... Kováč. To nie je on, pozor, to nie je on. To je iný. To je iná vec. Ale tiež je talentovaný. To je iná vec, hej? A vidíš, teraz som stratil nič. Ale ja mám v hlave, počkaj, to bude zlý rozhovor. Teraz. Nezabudni, napíš si. Stále v hlave Branči Kováč. Dobre, to je iný punk rock. Dobre, hovor. Dobre, tak vrátime sa k tomuto nášmu Braňovi. Áno. A Braňo robí v septembri vernisáž svojich koncertných fotiek v takom veľmi príjemnom podniku v Bratislave, ktorý sa volá, že Veranda s dvojitým V, keby si to chcete niekde nájsť na sociálnych sieťach. A Branči, ja by som o Braňovi povedal to, že podľa môjho názoru je to ikona slovenskej hudobnej fotografie tých posledných rokov, že fakt má strašne silné mená v portfóliu. Ja len tak narýchlo, čo si pamätám, tak je tam Slipknot, Korn, Anthrax, Kreator, Henry Rollins a takisto fotí aj našich domácich interpretov. Všetko od nás Amfiku z Nitry. Presne tak. A s Brančím sa budeme rozprávať v tej zajtrajšej kavárni aj o tejto vernisáži. Ano. Kľudne to môžeš dávať ako podmas, je to výborné. To bude mať v hlave. Áno. Teraz som naozaj stratil tu. Počkaj, záraz. Ale nie, už ju mám. Ja som chcel záraz zase Newies, vieš. No to som chcel, že to bude... Vybral som Sober. Počkaj, Sober. Ja nepoznám sa ich tvorbu, ale vybral tiež som výborný Sober. song. Áno. Alebo mám Dance Me to the End of Love. Nechám to na teba, Miško. Tancuj mi na konci lásky. No neviem, taká pesimistická pesnička. Pri nás tak je aj také počasie pesimistické, tak to bude tematicky, vieš. Či niečo veselé by sme si mali dať. Ja neviem, či Sober je veselá. A Dance Me to the End of Love už vôbec nie. Tá nebude veselá, už len podľa toho názvu. Aj niekedy, vieš, čo vedia prekvapiť. No dobre, tak poďme ešte, lebo nechcem ti už do toho... Áno, však ja už len tak v skrátke, že... Ale mám aj reaction song, keby chceli zahrať reaction song. No, nechám to na teba. Dobre, hovor. No, okrem tej vernisáže jeho plánovanej sme sa bavili aj o kopu iných veciach a bude to veľmi sofistikovaný rozhovor a Braňo je príjemný človek, strašne dobre sa mi s ním rozpráva a toľko teda k tej zajtrajšej kavárni, ktorá začína o 20:00. Všetci poznáme nášho kamaráta Harveyho, ktorý má veľa kamarátov a z veľa kamarátmi fantasticky vychádza, ale s fotografmi udržujem nadštandardné vzťahy. Tam dokonca som videl. Ale ty si to teraz prezradil. Ja to roky si to budujem a snažím sa tie vzťahy udržiavať fakt na veľmi, veľmi vysokej úrovni. A pochopil som to vtedy, keď sa odmietol so mnou boskávať, ale s Braňom Vartovníkom. Hneď takého Brežneva dali. Priority nepustia. Áno, dobre, dáme teraz The Newies a Sober, aby sme teda si to, pripravili toho hostia, toho nášho hostia. Dobre? Takže I'm a single act, neviem čo single lady tu trepe, lebo my ideme na Sober a The Newies.
don't come closer. Can't you see the game is over? Spare us both your offended speech, 'cause now I'm out of your reach. It's for the best if we can let go of the scandal show. I'll try to spread my wounded wings like a bird that peacefully sings. So drop the shade and shut your mouth. Now you should know I'm full of doubt. If you think you could win me over, then you need more than just a four-leaf clover. The Newies a Sober, tak toto je song, ktorý asi a možno budeme počuť aj live, je to možné, ale pozor, v tejto chvíli už hrá chlapec, ktorý tu u nás bol v rádiu a ktorý nahral v rádiu tento song. Toto je od nás rádia nahrávka a tiež ako host v Harveyho kavárne. Toto je ono, Samokupec. Can barely see my breath surrounding jealousy and death. A už o chvíľočku sa vrátime späť, aby sme s Harveym dokončili The Newies a samozrejme pankáčov deťom. Sleep underneath and separate from you, oh, you, oh. This time lost my own return in spite of everything I learned. I hear my tracks and spit it all the air, slip into cracks and strip it all. One cares, one cares. And I'm so tired, sheaves are counting me. No more struggle, no more energy, no more patience. You can count it down. It's all too crazy, and I'm not sitting around. Zostaňte na frekvencii 105,4. Let it go, so what's up, Rory girl? Here I said to stop me now. I heard you saying the never dear. Tak, Hanna nám to ukončila, túto našu debatu. A ideme sa pozrieť opäť na Newies. To si chcel, alebo ideme dokončiť ešte? Vieš čo, ja by som ešte predtým, než to zosumarizujeme, tie najbližšie relácie, takú vec chcel našim poslucháčom povedať. My sme veľmi vážnu. My sme medzi vstupmi riešili tie sociálne siete Miškové a Michal si založil Instagramový profil. Áno, a mám tam Harveyho, druhá fotka moja, prvá bola s Evičkou. S Evičkou, tvojou hostkou? Nie, ona je z Top Fest managementu. Vieš? Aha, OK. Eva je z Top Fest managementu, v podstate moja podriadená. Mm-hmm. Vysvetlil som jej, jak to funguje u mňa, nepochopila.
Nečítala medzi riadkami Stále to, vôbec. ja to dokonca som to mal v zmluve, nepochopila. Tí mladí dneska nečítajú zmluvy, počuť. A každý hovorí, čítaj zmluvu porádne, aj tými malinkými. A to je, musím sa povedať, fakt sú malinké tie písmenka. Ja neviem, či viete, Ariel sa nové píše, čo je 14, hej? 12, 14. Áno. No, je to Ariel 3 som dal, hej? Také akože písmenka. Neviem, neprečítala asi, lebo som jej to musel vysvetliť úplne inak, hej? No a druhá fotka pribudla s mojím kamarátom, s Harvym. Si druhý človek. Áno, a ja ešte musím povedať takú vec, že nie každý sa môže pochváliť tým, že ho sleduje napríklad Metalinda Official. Napríklad, no to ja som z Rúzov zistil, koľko ľudí ma sleduje. To som vôbec... Počuť, aj Gogo ma sleduje, vieš, to je Gogo? Nie. To je taký ten DJ, on kedysi, on robieval, vieš, také... Gogo, taký DJ. No, vieš čo, ja diskotéky... Nie, on v Nitre robieva tie veľké akcie, také tie pivné a také, vieš, tie... Že čo to je Street Food Fest napríklad, poznáš tú akciu? Hej, jasné. To on robí. Áno, no, tak on ma to je nová sleduje. informácia pre mňa toto. Ja ešte nie jeho. Napríklad, vidíš, no veľa by bylo. Neviem, či to ľudí zaujíma, hej. Neviem, že teraz si začnú pípať tie notifikácie, jak ťa ľudia... Strašne, som sa vypil to nosiť, že ja som videl, čo to pípam jak blázen ten telefón. No dobre, poďme ale teda. Ostro sledovaný Michal. Čiže Harvey, mám fotku krásnu, som tam strašne štíhly. Aj sme ju stihli upraviť trošku, omladiť sa. No, trochu mám facelift. Vyretušovať. Ja tomu moc nerozumiem, ale povedal mi, že počkaj, dám ti ešte facelifting. Hovorím, daj čo steš. No okej, tak vrátime sa k tej kaviarni, aby som to trošku tak nejako zosumarizoval, aby v tom naši posluchači nemali chaos. Najbližšia epizóda ide zajtra večer od 8:00 s našim hosťom Brančím. V tej septembrovej privítame už dnes niekoľkokrát spomínanú kapelu The Newies. Ja by som ešte k nej tak v skrátke, že je to taký nový projektík alebo nová kapelka. Veľmi pekné dievča ináč. Áno, speváčka. Vážne ma normálne, keby chcela byť že by ma chcela sledovať, vieš. Skúsime toto ošetriť nejako. No mohol by si jej napísať, že počúvaj, jak sa volá? Teraz si ma dostal. Linda, hovoríme jej Linda. Podľa mňa sa k nej hodí. Myslím, že Lenka sa volá, mám taký pocit, hej. Ellen. Tak jej môžeš napísať. To bude ináč prvý ženský hudobný host v kavárni. Vážne? Som rozmýšľal a my sme tam mali samých chlapov hudobníkov. Vážne? Predstav si. A to som už aj ja bol host. Či nie, ja som moderoval. Ty si moderoval, hej, ty si bol za mňa vtedy. V tej blond párochni. To bola legendárna akcia, to vám poviem. To bolo príjemné natáčanie, akože ja som sa bavil. Ináč jediný. Jak som spomínam tak, Martin, na tváre a mená tvojich kolegov z kapely, bol si jediný, ktorý si sa bavil. Tak oni sa tiež bavili, len to nedávali tak najavo. Poker by mali hrať. Tak to nedávali najavo. Dobre, poďme k Newies. On sme odskočili k nej, bol veľmi pekná. Je fakt pekná. A v podstate, ja som to tak pochopil, že zakladajúcim členom bol Vládko Goceliak, ktorý je gitaristom v legendárnej kapele The Last Days of Jesus, ktorí momentálne majú takú... Let's Dance? Last Days of Jesus. Aj posledný Ježiša, hej? Tak, to je taký gothic punk, ale fakt akože výborná kapela, taká, že úplne, že taká špička slovenská. Dokonca si mi hovoril, že tak presiahli, nie? Slovensko. Hej, že oni majú obrovské množstvo koncertov odohraných aj v zahraničí a je to fakt akože to najlepšie, čo doma máme, čo sa týka tohto žánru gothic punkového. U seba vieš čo, ono to je tak, že členovia sú rozlietaní v Čechách, v Slovensku. Mario Por, spevák, momentálne pracuje v Prahe, takže je to také ako, mám to v merku, ale neviem, že kedy to zrealizujeme, ale myslím si, že aj táto Vládková kapela The Newies, že to je veľmi, veľmi príjemná vec a ja som to nejako náhodou práve cez Braňa sa dostal k tejto kapele a teším sa. Takže v septembrovej vlastne budú hostiami členovia kapely The Newies, ktorí aj zahrajú u nás v štúdiu, okrem iného. No dobre, môžeme si ich zahrať teda? Či máš ešte niečo k tomu? V podstate nie. Ešte som ti chcel povedať, že ohľadom tých pánkačov, že ja som ináč neplánoval. Ja som sa dával ešte po tom piatku dokopy nejako, ale ja som sa náhodou ocitol aj na Slížovici v pondelok. Áno? Áno. A aj si zmokol? To by bolo veľmi zle. Vieš,
Áno, s mokosom, ale ono to bolo tak, že... ja som neplánoval ísť a mal som pripravený taký typický večer pánkača pred 50-kou, že som si farbil vlasy a masku vlasov si dával. Ja som ho videl aj na Kiss, keď sa chcel dať. Skúšal to, že čo by sa stalo, keby si dával, ale nedopadlo to dobre, povedal, že jeho krásna tvár nevynikne. Na nosom čiernej farby. Ešte neprišiel ten čas zakrývať to make-upom zatiaľ. Nie je to nutné. Áno, hlavne černým latexom je nezmysel. Černým latexom je úplne nezmysel. Dobre? No a otvoril som si vínko a tak akože relax, vieš. My ambiverti potrebujeme niekedy aj trošku súkromia a písala mi jedna moja kamarátka nemenovaná, Nikolka, a že či sa neprídem pozrieť na Sližovicu, tak som šiel a dobre, lebo ja nechodím, ale páčilo sa mi. Stále nechodí. Čo je s tebou? Je ti biedne. No dobre, počúvaj, dáme si teraz Dance Me to the End of Love. A ja som za. Zistil, že to je cover. A vieš, že ja ľúbim covere. Ja veľmi ľúbim cover. Ja ti aj posielam tipy. Ty mi posielaš tipy. Minule som odignoroval, ale nech si to neskoro všimol. Si poslal nejakú kapelu, že no a tak a som si to neskoro všimol. Tých Švédov tuším. Tých Švédov, taká tvrdá vec, ale že výborná. Pozrieme, a toto je Leonard Cohen cover, predstav si. Tak si zahráme The Newies, dievča veľmi pekné, akože keby chcela sa stať sledovačom, tak je pošli. Vyvíjaš tlak? Vyvíjam tlak, áno. Vyvíjam tlak a Lenka, ak sa teda volá Lenka, tak ju pozdravujeme samozrejme a zahráme teraz Dance Me to the End of Love, čo je cover skladby Leonarda Cohena. Tak toto je ono. Na frekvencii 105,4. Jaj, poďme, Ježiš, toto je, vidíš, lebo toto je, neznášam. Musíte si spraviť normálne, že to existuje digitál, je normálne, toto je, no. A toto je ono, The Newies a Dance Me to the End of Love.
rýchlo, sme sa zakecali, lebo obdivujeme Aj speváčku. zapozerali do toho videoklipu. Áno, Voice, Lenka Jemalová. Dobre si pamätal. Dobre som si pamätal. Oni majú normálne, majú titulky, človeče. Titulky majú. To nemáme ani my, s maskardami. No. A Rastio Jánošík. Napis, niečo tam bolo, ale už niečo. No dobre, poďme na to. Čiže uzavrime to celé, teda tento náš krásny rozhovor o tvojich vlasoch a šminkách a neplánovaných akciách. Neplánovanom zmoknutí a do toho niečo o punku. No. Tak The Newies teda budú hostia, máte sa na čo tešiť. V septembrovej časti. Zahrali sme si zo pár songov, aby sme si ich predstavili a teda keď to dajú na digitál, tak samozrejme budeme, alebo pošlú mi teda vo Vavku. Týmto tiež vlastne na nich vyvíjaš tlak. Týmto vyvíjam na to, tak nepošlu, tak nebudú zhraní. No. Ešte tu vidím, že reaction song, vidíš, to znie tak punkovo. Reaction song. No, to je dobrý song, To sme si nezahrali, človek. Však ten si môžeme dať na konci vstupu. Ja som chcel aj Branči Kováča, aby si mal... Toho som mal dosť počas tých vstupov, takže ja by som asi zvolil radšej reaction Dobre, dáme song. reaction song. Dobre, už ho mám nastavený. Dobre, takže Newies v septembrovej časti. Áno. Braňo Vartovník v podstate spojený s touto kapelou, pretože bol pri viacerých klipoch, ktoré som si ja teda pozrel. Tak. Zároveň s tým, ako sme si ich hrali. No a Pankači deťom uzavrime. Akcia bola teda fajná celkovo? Akcia bola fajná. Sklamalo, alebo niečo potešilo? Nejaké drobné zmeny v line-upoch tam nastali tesne pred festivalom, ale ako, keď sa to tak zosumarizuje, tak akože fajn. Až na to pekelné teplo, ktoré bolo. Áno. Takže šminky mali čo? Ale ja nepoužívam šminky. Ja sa pýtam, neviem, však to nie je hamba v tvojom veku. V akom mojom veku myslíš? Pred 50-kou. Banker pred 50-kou. Nepripomínaj mi to stále, prosím. Ja ti to neviem, ty si tým začal, ja som ani nevedel, že si pred 50-kou. Ja som ti typoval 32. To je to, čo si vravel, že ty máš... Nebudeme to číslo hovoriť, ale vyzeráš 53. Presne vyzerám na svoj vek. Ja dokonca, pozor, ja normálne, keď stretnem nejaké dievča, ja poviem, že on sa spýta, že koľko máš rokov a ja poviem 70. A ona povie, na svoj vek vyzeráš fantasticky. A ja hovorím, no koľko by si mi hádal? Maximálne 53. Dobre to máš vymyslené. Vieš, ale počkaj, tej cinkne, vieš, tej hlavine, že to je jaký genotyp. Toto, jaké naše deti budú, keď bude takto vyzerať aj moje deti o 70-ke. Rozumieš? Rozumiem. A ja toto ešte môj mladícky hlas, lebo jediné, čo mám mladícké, je môj hlas. S tým mám problém, ja som minulé nevedel, som robil teraz taký spot. Áno. A chcel som urobiť starého deda. Ako, vieš? Nešlo to. Počkaj, nešlo. A chcel... si ma dievčatko. No trápne, úplne celé zlé. Nevedel som, vieš? A mal som dieťa vedľa seba a ten spot bol vlastne založený na tej rozprávke, že máme. Áno. Že ti zima dievčatko. Ono počuť, ti je starý. Ja mám mazet klímu. A už taj rotuje, ten som nepočul. Nie, to bude teraz od prvého. Aha, okej. Počasie, sponzor počasia. No zvedavý som. A teraz rozumieš ma, že čo robíš? Nevieš to. Čo si ma dievčatko? Nie, úplne zle. Keď sa nedá, tak sa nedá. Ale ani ty máš veľmi mladický hlas. Fakt? Na svoj vek máš veľmi mladický hlas. Ty niečo potrebuješ, podľa mňa. Dobre, uzavrime to. Dobre, tešíme sa na zajtrajšiu časť, kedy bude Braňo Vartovník, ktorý sme spomínali a ktorý je spojený s kapelou The Newies cez nejaké videoklipy. Neviem, či všetky robil, alebo len pár, to netuším. Netuším ani ja. Nevieme. A plus sme si spomenuli na akciu, ktorá bola cez víkend a kde bol Harvey Kavareň hosťom, si predstavte, nie hudobným, ale talk show hosťom, kde si spovedal práve Braňa Vartovníka. Áno, presne tak, ako vravíš. Tak, to je všetko. No a predpokladám, že cez kanály, ktoré Harvey obhospodaruje, cez svoje kanály, aj budete mať nejaké príspevky, zverejníte s Pankačí deťom. Určite áno. A čo všetko? Celú tú reláciu, alebo len... No vieš čo, robili sme to tak, že to audio sa nenatáčalo, že v podstate sa robil rozhovor, ktorý nešiel na záznam. Prišlo mi to zbytočné, lebo v podstate tematicky sme sa držali v tých intenciách, jak bude aj tá Harveyho Kavareň s Braňom, takže sme to nechceli nejako že duplicitne nahrávať.
Takže tak. Dobre, dáme si The Newies, Reaction Song, potom do konca hodiny ešte Brančiho Kováča, mám ho v hlave, a toto bol Harvey a jeho kaváreň. Čaute, nech žije rock'n'roll. Jasné. Ideme na to. The Newies a Reaction Song. Prečo nejde? Reaction, no už ide. Bože. I wanna sing the song on radio for revolution in the union. I wanna sing the song on radio. I wanna sing it. I wanna feel it. I wanna sing the song on radio in London, LA, and Tokyo. I wanna sing the song on radio. I wanna sing it. I wanna feel it. I wanna feel it now. Feel the action, reaction. Feel the action, reaction. Feel the action, reaction. Feel the action, action. Feel the action, reaction. Feel the action, reaction. Feel the action, reaction. Feel the action, action. I wanna hear the song on radio for liberation in the union. I wanna hear the song on radio. I wanna hear it. I wanna feel it. I wanna hear the song on radio. Break the limits and the ratios. I wanna hear the song on radio. I wanna hear it. I wanna feel it. I wanna feel it now. Feel the action, reaction. Feel the action, reaction. Feel the action, reaction. Feel the action, action. Feel the action, action. Feel the action, reaction. Feel the action, reaction. Feel the action, action. Tak toľko teda The Newies a Reaction Song. Ak si chcete vypočuť viac a nielen teda muziku, a predpokladám, že live budú hrať u nás v štúdiu, ale teda aj to, že čo si o sebe niečo aj povedia, tak Harveyho kaváren, septembrová časť, tešte sa. Brančikováč. Toto je už slubovaný Brančikováč, ktorý mám v hlave a vec. Brančikováč. Počúvate